Ahoj, ahoj, ja som Peťo a toto sú Panda karty. Dnes budem otvárať plechovku Series 2 a ako 10. balíček som si vybral metálky 24-25. Som zvedavý, čo vyťahneme. V tých metálkach môžu byť rôzne zaujímavé hity, ale samozrejme aj nemusia. No a čo sa týka Series 2, tak najväčšia bomba, najväčší hunt bude na Matthew Schaefera, jednotka draftu logicky. A takisto, ale sú tam ďalšie zaujímavé Young Guns. A ja tu hľadám stále ďalšie karty Buffalo, aj keď obidve Young Guns, ktoré tu Buffalo má, tak tie už mám. Myslím si, že môžeme rovno začať, čo tu budem kecať. Začneme balíčkom metálky, všetky karty Buffalo sú moje a zvyšné budete môcť vyhrať, ak sa zapojíte do losovania. Tak, v balíčku máme Kaiden Gulley, Kevin Fiala, Ryan Strome, William Karlsson, no Ovečkin na Z-Force, limitovaná 399, tak to je pekná trefa zo single packu. A rookie je Viktor Mancini. Zatiaľ mám šťastie na Ovečkina pomerne. A pokračujeme plechovkou Series 2. Znova balíčky a jeden exkluzívny s dazzlerkami, to nechám na koniec. Dobre, začínam prvým balíčkom. Takže Brayden Schenn, Tage Thompson, to už mám. Checklist, Tage Thompson a Eichel, toho už mám tiež. To je taká špeciálna karta pre nás fanúšikov Buffalo. Ukko-Pekka Luukkonen, síce tie už mám, ale dosť hráčov Buffalo, to som prekvapený. Ivan Barbašev, na Vibing mám Igor Šestorkin, Judy Portraits je Sidney Crosby a prvá Young Guns je Time Miller. Jedna z tých takých lepších, potom ešte Gauthier, Texier, Zetterlund a Ryan Nugent-Hopkins. Adam Lowry, Eli Tolvanen, David Kempf, William Eklund, Marcus Pettersson, Lane Hudson, Lawson Krause, Braden Hagel, Garnet Hathaway. Tak, na Sizzle Reel máme Valeri Nichushkin, na Slaps je Ivan Bouchard a ďalšie Young Guns je Zach Metza. Takže znova Buffalo, som v šoku. Ale túto kartu už mám, takže asi ju posuniem ďalej, ale som rád, že konečne mám šťastie na karty Buffalo. Ideme ďalej. Kirill Kaprizov, Shia Theodore, Boone Jenner, Alex Iafallo, Ekman Larsson, Will Smith, Anthony Duclair, Jack McBain, Olen Zellweger, na Glossy je Panarin v Gold verzii, na Slaps je JT Miller a kanvaska je William Karlsson. Pekná kanvaska. Ďalší balíček. Tyler Kleven, Ryan McLeod, Karel Vejmelka, Alex Ovečkin, Kyle McLean, Vincent Desarnay, Martin Hook, Nick Cousins, Igor Šestorkin. Na Encore máme Alexander Nikishin, takže ruky karta. Let Them Cook insert je Brady Tkachuk a Young Guns je Dmitri Simašev z Utahu. Tak sme v polovici zatiaľ. Hampus Lindholm, Sam Reinhardt, Teuvo Teravainen, Rasmus Ristolainen, Mavrik Burg, Martin Fehervári, slovenská stopa, Ilja Sorokin, Filip Broberg, Kyle Connor. Tak, na Sizzle Reel Speckle verzia je Barkov. Ohlasil, že by mohol ísť na majstrovstva. Celkom ma to prekvapilo inak, spoločne s Lundelom. Conor Hellebuck na Glossy a Marco Kasper na Glow Up. Pekná.
Riley Smith, Victor Hedman, Nils Amann, Alex Tuck. Tu je checklist, Cole Caulfield a Jack Hughes, Casey DeSmith, Juraj Slavkovský na baske, takže máme aj Maťa Ferrariho a Juraja, výborne. Lucas Raymond, Zach Bogosian. Tak, na Encore máme Dylan Holloway, to sa mu darí inak v St. Louis. Vibing je Connor Hellebuyck, zberateľsky obľúbený. A posledná Young Guns máme Ryan Ufko. Asi všetci videli jeho prvý Golden Hile, geniálny. Tak uvidíme, ako sa mu bude dariť. Ďalej. Anders Lee, Clayton Keller, Jonas Johansson, Ryan Lomberg, Jack Drury, Filip Chytil, Thomas Harley, Jaden Schwartz, Tim Štisle, na glossy je Brady Tkačuk, Sizzle Reel, Frank Vatrano a Glow Up Insert je Conor McMichael. Takže nás čaká posledný balíček a potom ešte ten exkluzívny. Takže Samuel Ersson, David Perron, Derek Forbort, Cole Caulfield, Jack Quinn, Samuel Girard, Fedor Svečkov, Mikko Rantanen, Alex Vlasik. Na glossy znova Peke Ceneka, tak to je dobrá trefa, keďže sa jedná o rookie kartu a tento hráč je veľmi perspektívny, že paráda. Na Encore je Brian Russ a posledná karta je Program of Excellence, Canvaska Easton Cowan. Tak to môže byť takisto veľmi slušná trefa do budúcna. Ak bude mať v Toronte priestor, tak samozrejme hrať v Toronte je veľké plus pre takého mladého hráča. Tá veľká príležitosť hrať za Toronto, jednoznačne. Tak poďme sa ešte pozrieť na exkluzív balíček. 3 dázlerky. OK, prvá je Ziv Bujum, fajn trefa, síce prestúpil, ale na druhej strane NHL by hrať mal, takže paráda. Tak, druhý je Moritz Seider a posledná je Robert Thomas, červená. Škoda, myslel som, že Buffalo, už keď som videl farby, ale je to Robert Thomas. Takže ja inzerty zabalím, je tam celkom slušná kopa kariet. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak by sa chcel niekto zapojiť do losovania, cena jedného vstupu do losovania sú 2 eurá alebo 50 korún a hrať budete o všetky inzerty a takisto o všetky base karty. Tak ako v poslednom videu, niekto mal nejaké otázky, tak buď mi napíšte, alebo si pozrite predošlé videá. Ešte raz ďakujem za pozornosť a už sa teším na ďalšiu otváračku, ale ešte predtým bude losovanie. Čaute.